Prvá otázka. V chlieve žijú sliepky a králiky. Dokopy tam je 171 hlav a 498 nôh. Koľko sliepok a králikov žije v chlieve? Áno? Juraj. Viem, ako sa voláš, ale vieš aj správnu odpoveď, Juraj? No? Prezradiš nám? ...93 sliepok a 78 králikov. To je správna odpoveď. 1-0 pre Staromestskú. Máme aj jednu bonusovú otázku. Koľko je 69 na druhu? 4761. Alebo... strašný bordel posteli. Správna odpoveď. Aktuálne skóre je 22-7 pre Staromestskú. Pokračovať budeme v druhom kole. Ja ďakujem našim súťažiacím. Vidíme sa na budúce.